bol zaliatý osudnou červenou nevinnej krvi, hoci kedysi stál vo vysokej hodnosti, teraz odpočíva pod kameňom kódrus kežmarskej obce vznešený Jakub Kraj, ktorý sa horlivo staral o blaho obce. Čítaj a zaplač nad tým, ktorý prežije aj mramor. Mladý pán. Na kto hovoríš, že ju chcem chytiť? Karty, mladý pán. Áno, a čo hovoria karty? Že ste si prišli pozrieť zlatú vežu. Ale veď na to netreba karty. Karty. Vidia do budúcna. Ale aj do minula. Dobre, ale nevidia, kam zmizla. Ale vidia. V zlatej veži. Idem za ňou. Musím ju nájsť. Pod zemou je veľa chodieb. Ťažko nájsť tú pravú. Viem. Veď vchody do chodieb strážia významní muži, ktorí sa zaslúžili o históriu mesta. Je tam David Frolich, Daniel Fischer aj Buchholz. Dokonca aj Richtári, moje za kraj. Môžem kartám poradiť. Je to môj koníček. Nájdem ju. Vrátim sa a poviem ti. Nájdi. Dobre hľadaj. Zbohatneš. Je tu niekto? Jakub! Gregor? Jakub! Gregor! Jakub! Gregor! Kde sa tu berieš? Počkaj, nedostal si môj list? Nie, na tom teraz nezáleží, som rád, že ťa vidím.
Som si myslel, že si v Krakove. Keď sme sa v Prešporku spolu lúčili, tak si hovoril, že chceš pokračovať v štúdiách, nie? No veď chcem, ale jednému to chvíľu trvá, kým si zarobí na štúdia. Pravda? Ak nie, synom bohatého notára. Zarobil si si. Čo si, veď preto som ti písal. Mm. Či by sa tu nenašli nejakí hlúpi synčekovia bohatých oteckov? A odtiaľ to je len kúsok do Krakova. Ha? A čo pozeráš, naozaj som tam list nedostal. Ale pomôžem ti. Zatiaľ môžeš bývať hoci aj u nás. Ani nápad, nebudem nikomu na obťaž. Chcem si zarobiť a nie žobrať. Hrdý ako vždy. Našťastie táto vlastnosť nie je výsadou bohatých. Ha? Ale prijať pomoc od priateľa neznamená stratiť hrdosť. Poď, niečo vymyslíme. Dobrý deň. Dobrý deň. Počkaj, zmýlil si sa, zmýlil. Ja som sa zmýlil. Počkaj, tak to vyskúšam. Kto ste? Getz. Kto? Peter Getz. Kde je majster? Pán Devaj sú na zasadnutí mestskej rady. Uni, pust vannu. Tovariš, vráťa sa z vandrovky, poď. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Peter Getz, ty si sa už vrátil? Bože môj, ako ten čas letí. Koľko si bol preč? Skoro 4 roky. Veľa si pochodil? Veľa. Skoro celú Európu. Tereska, kde je Európa? Uč sa, dozvieš sa. Tereska. Panna Tereska, ani u nás sa čas nezastavil. A vyhýbaj do postele, všetky! Kto je to? Tovariš Peter. Vrátil sa z vandrovky. Ja si ťa pamätám. A ja nie. Ani ja. Nepočuli ste? Rýchlo spať, lebo príde pán otec. Otec je už tu. Ale rýchlo spať, poďme, šup, šup, šup. Roza, čo to má znamenať? Prečo ešte nespia? A ty, Mišo, ako ráno vstaneš? Kto za teba vodu nanosí a zakúri? A pozavetá? A spať. Šup, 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 šup. Dobrú noc. Poď, Betka, poď. Getz? Tak si sa už vrátil, vitaj. A sadni si. Pán tovariš. Predpokladám, že si chceš urobiť majstrovskú skúšku. Vysvedčenia máš? Viedeň. Budapešť. Ó, a u majstra Geisberga v Prešporku si bol. A ja som sa tam učil. Netušil som, že ešte žije. Žije. A pozdravuje vás. Tak sa pozrime, čo všetko musíš urobiť, aby si mi mohol hľadieť do očí ako rovný rovnému. Musíš ušiť kabát so stojatým golierom. Ja viem, pán majster, čo všetko mám ušiť. 3 mužské kabáty, 2 ženské, šubu, plachtu na voz a košelu pre farára, ale... No, neviem, čo mám zaplatiť a... Cechu musíš zložiť 4 pinty vína, 4 funty vosku, do roka si otvoriť vlastnú dielňu a oženiť sa. Pošiť by si to stihol do Petra a Pavla, sviatku našich patrónov. To je skoro rok. Peniaze si si hádam našetril. No, našetril. Ale na dielňu ešte nemám. Mohol by si dostať úľavu, keby... Keby? Keby si sa oženil s niektorou vdovou po majstrovi z nášho cechu. S vdovou? Alebo sérou niektorého nášho majstra. Naozaj nezostaneš, Gregor? Nie, ďakujem. Aj tak som už dosť zneužil vašu pohostinnosť. Priateľ môjho syna je v našom dome vždy vítaný. Toľko nám o tebe rozprával, keď sa vrátil však. Isto si potrebujete oddychnúť, pán notár. Bolo mi cťou zoznámiť sa s vami. Ako dlho si
preč z Prešporka. Čo si vyše mesiaca? A bol tam pokoj? Aj za Dunajom? Čo si sa povrávalo o nespokojnej uhorskej šľachte? Zasa politizuješ? No. Hádam by sme mali aj ísť. Kým zatvoria bránu. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. A dobrú noc. Dobrú noc. Dovidenia. Dobrú. Nebuď dlho, Jakub. Pôjdem len po mestskú bránu. Prečo si sa pýtal? Rákoci vraj stavia vojsko. Proti cisárovi. Je to zlé? Ako pre koho? Zasa zvýšil dane. Viem. Ľudia sú nespokojní. Šomru. Milujem ťa. Ale bojím sa. Vidím spálené mesto. Vydrancované domy, znásilňované ženy. A panovník? Nezáleží mu na nás, ani na meste. Nemá nás rád. O nič viac ako my jeho. Keby som to dokázal. Keby som sa tak vedel pokonať s Rákocim. Hádam by dal mestu pokoj. Oj! Kto tam? To som ja, Kocinger. Idem ťa striedať. Čo sa tak zakrádaš? Myslel som, že je to nejaký zved. Zved? Čo by tu robil? No, vieš, čo si sa tu myhlo celé čierne a... to bola istota čierna mátoha, čo sa kdekomu od Tekeliho smrti zjavuje. Vraj ju preklial. No, teraz vraj hľada takého muža, ktorý dokáže iným v ťažkej chvíli pomôcť. Iba taký ju vraj kliatby zbaví. Takého dnes ťažko nájde. Veď som nepil. Len sa smej, vyoč si oči z jamiek. Keď si hrpneš páleného, myslíš, že si pánom sveta. Karty neklamú, karty všetko smú a berú, majú oči pre neveru, lásku, smrť či v mešci dieru. Hej! Tak sa nerob ucho slepý, chcel si pravdu, už viac nepí. Otváram dvere neznámu. Opa! Tu vidím padať svetlo, tu vidím zblznúť kríž, a tu sú mučné vody, k nebe rúžu veríš. Tu tisíc hrdiel skričí, tu všetko zhodne tma, z nej počuť po vzdych holuby, či niečo stať sa má. La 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 la. Vítajte, pane. Máte voľnú izbu? A na dlho? Neviem, možno. No, čo si by sa našlo? Ako budete platiť? Môžem aj spievať.
Ja by som... Zabávanie je tu ona. Aj v kartách si dajte pozor. Sú, budúcnosť si k tebe sadá. Nájde iba ten, kto hľadá. Zostaň, uber, žiadna zrada nie. Ten, kto vie, čo stať sa musí. Chcem na stôl. Pozmeniť to možno skúsi. A niečo potrub. Prines mi víno. Veštbu. Na zdravie, chlapi. Prinesú. Tu vidím padať svetlo. Tu vidím zblknúť kríž. A tu sú mutné vody. Nemám už uberí. Tu tisíc hrdiel skričí. Tu všetko zlkne tma. Jej počuť povzdeť o ubiči. Niečo stať sa má. La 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 la. Nech sa páči. Joj. Čo je? Prepáčte, asi sa ma zľakli. Vy prepáčte, sú ako z divokých vajec. Zase vystrajate čertice? No, ale no. Pampara! Betka! Počkajte! Dobrý deň, slečný, dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy sa naháňate. Mrzí ma, že som ich vyľakal. Nie, nie, vy prepáčte. Dobrý deň, Tereska. Tereska. No, poďme, deti. Už stačilo, poďme. Ideme domov. Poďme. Tereska. Jakub, počkaj. Dobrý deň. Nepredstavíš nás? Prepáčte, to je Gregor a toto je pán farár Buchovc. Tak vy ste ten spevavý studiózus. Zberateľ záhadných príbehov a povier. A prekrásnych dievčenských tváričiek. Kto to je? Tereza Dévajová. Najbohatšia nevesta v meste. Otec ju stráži ako oko v hlave. Do kostola a nazad. S pestúnková sestrami na prechádzku a domov. To je pestúnka? Hej, pestúnka. Matka im zomrela pri pôrode dvojčiek. Odvtedy ich senátor Dévaj vychováva sám, veľmi dbá na vzdelanie. Tereska sa vyrovná ktorémukoľvek absolventovi školy. A nepotrebuje doučovať? Nepotrebuje. Dobre, dobre, vedia, len že by som mohol. Nie. Teresku učím ja. Aha. Ale poznám niekoľko mladých slečien, ktorým by rodičia radi dopriali vzdelanie. Môžem vás odporučiť, ale o tom až neskôr. Vraj sa zaujímate o históriu našich miest. Píšete? Také povedačky. Povedačky? Ako to myslíte, povedačky? No, také povedačky. O dupoch, o mátohách a o čiernej panej. O čiernej panej? Ja som ju videl. Hej? Ty si videl čiernu pani? Áno. A po koľkých dbánoch Tokajského? Počúvaj, nerehodca, naozaj čo som je? Možno vám chce ukázať poklad, ktorý ukradla Imrichovi Tekelimu. Možno. Ona má poklad? Tak vravia ľudia. Jasné. No počul si. Tak ja ho nájdem. Viem, že si. Tak sa ukáž! Počuješ? Ukáž sa!
Nelietajte. Nelietajte. Pomaly. No počkajte. Pozor. Pozor, lebo to vysypete. Pozor. Pozor. No počkajte. Už aj poďte sem, poďte mi pomôcť. Čo ste to? Obtočil sa a pohnil. Čo budeme v zime jesť? No predsa koláče. No. Aké jablkové? Nemáme rádi jablka. Tak koláče. A kto vám ich asi napečie? Preca ty ozýbava. No, keď nebudete pomáhať, tak budete jesť suché kôrky. Kôrky to nebudeme, nebudeme. A ty čo sa smeješ? Povedz im niečo. Daj im pokoj, Rozy. Veď sa pozri, aké sú šťastné. A ty? Ty nie si šťastná. Ale som. Len keby ten get stále nedoliezal. Musí ušiť dva ženské kabáty. Čo na tom, že ich šije práve pre majstrovú dcéru? Skôr vám utnem, ako uhnem. No pozri, rovno po hriadkách. Ja ti napadnú snehom. O chvíľu bude snehom. Ale najprv pozbierame jablka. Troch si postavíme. Troch si postavíme. Ale najprv zbierať. Tak. Lebo inak si ten váš snehuliak poláme. No. Ale najprv pozbierať jablka. O lásku treba bojovať. Necho tam, prestaň! Seď tu! Počul si? O lásku treba bojovať. Tak bojuj. Ja mám problém. Nemusí striga poradiť. Dovolíš? Dovolím. Tak dovol. Mladý pán. Ale najprv chcem vedieť, ako mi dopadne majstrovská skúška. Už mám všetko hotové. Všetko? No všetko. Štyri kabáty a šubu, nie? To Petra a Pavla všetko stihnem. Všetko. A ja to viem. Ja to viem. Ale neviem, či mi dá. Majster svoju dceru. Dobre. No čo, striga? Čo hovoria čertové obrázky, ha? Nepočul si? O lásku treba bojovať. S pár zlatkami sme chceli odohnať kurcov. Sľúbili, že odídu, keď zaplatíme. Dva oddiely odtiahli. Ale teraz? Teraz sa sem valí celé vojsko. Pekná dohoda, len čo je pravda. Mali sme sa brániť, hovoril som. Neubránili by sme sa. Silnejšie mestá dobili. To hovoríš ty, veliteľ mestskej posádky? Akého sme si zvolili, takého máme. Ty počúvaj! Počte! Martin má pravdu. Neubránime sa. Neubránime? Dajme vyvesiť plamenný meč a do hodiny je celé mesto na hradbách. Chceš urobiť z našich ľudí živé terče? Páni, nehádajme sa. Správajme sa konečne ako hlavy mesta, ktoré teraz tejto nečakanej a nebezpečnej situácii očakáva od nás všetkých rýchle a najvhodnejšie riešenie. Musíme sa na niečom dohodnúť a konať, inak môže sa stať, že zajtra naše mesto ľahne popolom. Tak teda počúvam vaše názory i návrhy, rozumné návrhy. Bojujme! Zdajme sa! Zrad sa. Sme slobodné kráľovské mesto. Nevzdáme sa akejsi pozbieranej povstaleckej zberbe. Zrad sa. Slobodné kráľovské mesto. Sme verní poddaní jeho cisárskej milosti. To je pravda. Verne platíme dane, ktoré on neustále zvyšuje. Možno sa mu to dobre hovorí. Niekoľkokrát kupujeme hrad, ktorý nám patrí. A kto si ho dá zaplatiť prvý? On. Komu nezáleží na tom, či mesto má alebo nemá skladové právo? Jemu. Zastane sa nás teraz, keď sem vtrhnú povstalci a začnú rabovať a vraždiť. Nezastane. Je ďaleko a sme mu ľahostajní. Vždy sme mu boli ľahostajní. Sme viazaní prísahou vernosti. A ty nás nahováraš, aby sme sa hanebne vzdali rebelovi.
Neobetujme mesto na oltár našej vzájomnej nenávisti. Nevzdáme sa hanebne. Podpíšeme dohodu, ktorá zabráni drancovaniu a vraždeniu. A nepodpíšeme ju s rebelom, ale s rákocím. Šľachticom, ktorý bojuje aj za naše práva. Tak. Jakub má pravdu. Aj tak to bude zrada. Tak teda, páni, zasa nám neostáva nič iné, iba hlasovať. Pane Bože, pobijú nás! Všetkých nás pobijú! Kde je? Pane Bože! Daj truby do zbroje, ty zradca! Senátori rozhodli, spolnomocnili ťa konať podľa situácie. Veď konám. Ešte je čas. Vydaj rozkaz a budeme sa brániť. Pankraj! Rútia sa rovno na nás! Čo budeme robiť? Bojovať! Pane Bože, čo sa to na nás valí? Nepoženiem ľudí na jatky. Otvorte brány! To nie! To neurobíš! Ty... Kdy nesúr čas, jeho osudom je mlčať, aj keď sa pýtá, cesta nezdá schodná. Nikdy nesúr čas, jazyk zmeň sa mlkvý kameň, čas ti odpovie do roka a do dňa. Dobrý je! Spievaj, Gregor! Príde ta chvíľa, na všetky tajomstvá čas odpoveď nám dá. Iba vtedy pochopíš, vo všetkom dobrom aj v tom zlom, vo všetkom ten čas pravdu má. Nikdy nesúr čas, jeho osudom je mlčať, aj keď sa ti tá cesta nezdá schodná. Nikdy nesúr čas, jazyk zmeň za mlkvý kameň, čas ti odpovie do roka a do dňa. Hej, že sa to v tej hlave berie! Výborné! Pozri, zase začína! Ty si dobrý. Ty kto si? Študent. Študent. Keď zložím skúšku, prídeš mi zahrať na oslavu. Dohodnuté? Dohodnuté. Ty ešte nespíš? Vždy ťa čakám. Ale vždy sa takto nechveješ. Nie vždy si tak ďaleko. A nie vždy bola vojna. Ako ste dopadli u Berčenio? Tak ako som predpokladal. Uznal, že Kežmarok sa pridal dobrovoľne na stranu Rákociho. A prijal naše podmienky. Žiadne rabovanie, žiadne dane. Mestu ostanú zachované všetky privilégiá. Dosial si svoje. Si šťastný? Šťastný? Áno. Som šťastný muž. Som šťastný od chvíle, keď si sa rozhodla za mňa vydať. Najprv sa najedz. A tu? Čo je nové? Heller má ďalšiu dcéru. Áno? Krajčírsky cech nového majstra. Práve skladal skúšku na námestí. Tak to dnes bude v mestskej vinárni veselo. Zišli sa u Devaja. Doma? To nebýva zvykom. Je cech majstrom. A zdá sa, že mu na tom Götzovi záleží. Má 4 céry. No. V dnešných časoch, keď sa všetci mladí ťahajú k vojsku, je ťažké nájsť ženícha. A... Čo Jakub? Jakub je stále preč. Nehovorí. Nie je. Zdá sa, že je zalúbený. Zalúbený? A... Do koho? Poď sem, chlapče, nalej mi.
Mišo, nalej. Babra! Ako sa môžu budúcemu krajčírovi triať z ruky? Zmizni! Nalej do kúta. Tereska, nalej mi. Môžem ti tak. Aj keď si už panna priam navidaj. Ty vždy striko, Johan. A navidaj ešte nemyslím. No, počujete, pán cechmajster? Vaša dcéra sa ešte nechce vydávať. Ešte som jej nevybral ženicha. Nalej mi dcerka. Sama si vyberiem. Ešte mám čas. Vraj, čas! Ja by som sa hneď vydávala. Aj za mňa. Ty sa mi nepáčiš. Ty ma nechám Katke. Nech si ho má Zuza. Ja mám Miša. Katka, Zuzka. Takto sa správajú mladé dámy. Už aj na lavici. Ja všetky tri. Aj ty. No ponúknite sa. Oddychnite si a posilnite sa. Prečo je ticho? Prišli hrať alebo jesť? Bude sa tancovať. Zahrajte tú našu, keď už budem platiť pokutu. Hej, veru budeš. Za takúto parádu zaplatíš, pán senátor. Poď, vyzvrtám ťa. Poď, keď cechmajster platí. Ktoré panie pošiť môžu v kúdlnovú spodnicu. Pozri, mama tancuje. Ako na fašiangy. Poďme aj my. Jeden meria, druhý strihá, kto sa skúšať odváži. Panáda je bledá, pekná, všetci sú z nej v guráži. V našom malom kráme, pane, ať si dáme, dáme to, čo máme, a o čom tu hráme. Nice im mi prosáme, tež púka, krieda, nožnice, kto mi futro, barkeč, pendlí, ten sa zíde velice. Ďakujem. Nevládze, nemyslíš o to? Môžem. Keď si trúfneš, poď! Nechcem tancovať! Súkrosti. Áno. Mám sa. Majster vojde, pannu zbadá, fúzi sa mu zapotia. Za dverami majster s pannou skúša sa tam spodnička. Pred dverami tovariši zostala im pesnička. Rákoci na armáde. V našom malom kráme, pane, ak si dáme. No, rozšírime. No, pripíme si na to. Pripíme. To je dobrý nám. Tak, veru. Pripíme. Pekný páč. Máme. Zahňate mi sa do seba. Ale je to prestane. Rád by som bol na jeho mieste. Tereska má frajera. Takého by som aj ja chcela. Buď ticho. Už stačilo, poďme spať. Pán majster? No pozrite. Predstavte si. Keď si nedáš len tak. Pán senátor, chcem sa vám poďakovať za tanec s vašou dcérou. Som... Viem, kto si. A neželám si, aby si sa obšmietal okolo mojej dcéry. Ako si sa opovážil prísť na uzatvorenú cechovú oslavu? Kto ťa pozval? Pán majster Goetz. Chcel na svoje oslave hudobníkov. Ja som nemal tušenie, že... Ty si pozývaj do svojho domu! A ty... Ty zmizni. Netušil som, že syn slovutného kežmarského notára si musí privyrábať ako posledný žobrák. Pane, my nie sme... Bol z môjho domu! Otec preboha! Neondej sa. No tak poď. Poď, odprevadím ťa domov. Nejdem nikam! Tak si tu seď! Keď sa to dozvie otec, tak mi otrhne hlavu. Vieš čo, keby som bol ja tvojim otcom, tak to urobím hneď tu a teraz. A ešte aj sebe.
Na čo som sa to ja bláznom dal nahovoriť? Vypliešťaš oči na tévajú dceru, vrúpeš sa mu s mojou pomocou do domu a ešte sa tváriš úrazený, keď s tebou vyrazí dvere. Nevypliešťam na ňu oči. Milujem ju, no. Milujem ju, milujem ju, milujem ju. Presne názorne predvádzaš, čo som ti povedal. Hlavou múr neprerazíš. Počúvaj, kašli na to. Poď, odprevadím ťa domov. Nie, no, nie. Ani zase. Jakub, idem Jakub. Sa... Moji dušu. Jakub! Jakub, počkaj! Kto si? Prečo ma prenasleduješ? Čo odo mňa chceš? Nejdem nikam. Kamarát ma potrebuje. Pre krajovho syna. Nied miesta v mojom dome. Nikdy a za žiadnych okolností. Prečo ho tak strašne nenávidíš? Nedovolím, počuješ? Nedovolím, aby si sa stretávala s mladým Jakubom. Nedovolím, aby si čo i len myslela na neho. Ale prečo? Pretože je kraj. Nie. Nie. Preto, že si mi vybral Geca. To je pre mňa odkuntes. A navyše je pijan. Je to pán majster. A o tom, za koho ťa dám, rozhodnem ja. Palina, krásno, strašná poblúznenosť, a dušu kváriť začína. To je láska moja láska. Moja láska. Koľkokrát som o nej počul, teraz prišla, uňho je. Na kolenách vrúcne prosím, zostaň, nech nám dobre je. To je láska, to je ale láska, ručno. Moja láska. Jeho láska. Uhni, dávaš si vestiť, či bude tvoja? Mňa sa spýtaj. Moja bude. Mne ju pán cechmajster slúbil. Nezačínaj zasa. Tebe to by mohol rovno Katovi. Pozrite na neho. Prestaňte. No, nejakú prestaň. Sľúbil, nesľúbil, Devaj aj tak slovo nikdy nedodrží. Poď ideme. To, čo si povedal o mojom cechmajstrovi, ha? Nie, to som to povedal? Je. Čo povedal o našom cechmajstrovi? No tak poď. Počuli ste to? Ale daj pokoj. A vy ste to počuli? Nie, nepočuli. Nie. Počuli ste, čo povedal o mojom cechmajstrovi? Nie. Láska, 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 Pane Bože, ochraňuj ma pred ňou. No tak poď, ja ťa vyliečím. Tak, prestaň! No počkaj. Ja ťa dostanem. Láska. Je úžasná. Počkaj, myslíš si, že ťa nevolazím? 100 striel, čo 100 striel, 1000 striel, dostanem ťa. Či živé, či mŕtve, ale dostanem ťa. No tak, kde si? Kde si? Mám ťa. Vždy ma dotiahneš, až sem a zmizneš. Viac ma to už neuvidíš. Počuješ? Budeš mi chýbať. Nechaj ho tam. Je jar. Kedy sa vlastne vrátiš? Neviem. Idem do Gdaňska. Rákoci potrebuje zbrane a súkno na uniformy. Francúzi prislúbili pomoc, musím prevziať nejaké peniaze. Viem, je ti ťažko. Stále som preč. Nechávam na tebe všetku ťarchu. Ale som Rákociho vyslanec.
Než som to prijal, radil som sa s tebou. Za všetko treba platiť. Ráko si slovo dodržal. Mesto prekvitá. Vojaci nerabujú. Ty si Richtár. A ja ťa milujem. Vrátim sa. Raz sa toto všetko skončí a potom budeme stále spolu. Viem. Ty nezomrieš v cudzej zemi. Tu ti postavia šibenicu. A za akou chuťou? Zasa odchádzaš? Vlastne čo sa pýtam? Mal by som sa čudovať, keď ťa nájdem doma. Jakub. No tak. Prepáč. Mohol si ísť so mnou. V Gdansku sú školy, na ktorých by si mohol... Čo? Byť sám? Mama sa má tu, ja som v Gdansku. A ty sám v šírom svete. Pán farár, tade to. Poďte sa pozrieť, poďte. Rýchlejšie, vidíte? Tu je to. Vidíte to miesto? Vždy ma dotiahne až sem a zaštrngoce kľúčami. Kľúčami? Nenáhodou pohárikmi? Nie, ani náhodou. Ale no tak chlapci, no. Keď prídeme sem, zaštrnko si kľúčami a zmizne. Už vyše roka ju takto naháňam. Hop! No tak, poďte. Neverím na strašidla, ale zo pár mojich farníkov tvrdí, že sa im ukázala. Ale každému iba raz. Volajú ju Čierna pani. No? Čierna pani. A? Vidíš, vydávam ju najmenej raz týždenne. Tak. A? Asi je do teba nešťastne zamilovaná. Počuj, no ty mi niečo hovor o nešťastnej láske. Veď do teba chodí už len duša spávať, ty. No, možno ti chce niečo povedať. Bože, ale čo nepovie? Naháňam ju, pýtam sa. A ona? Ona len zaštrngoce kľúčami, usmeje sa a zmizne. Počul si už tu má to hovoriť? Počul, teba. No, nehádajte sa. Nehádajte sa ako malí chlapci. Mali by ste sa zbaliť a obaja odísť do Krakova na univerzitu. No, nezaškodilo by ani jednému z vás doplniť si vzdelanie. Nemôžem. Nemôžem. Aha, aká vzácna zhoda. A prečo? Nemôžete, ha? Nemám ešte dosť peňazí a Jakub ten sa bojí, že by pred Dejvajovým domom miesto neho stával niekto druhý. No, výborne. A nebodaj by sa dostal dnu. No? Vraj, kamarát. Chod za ním. Jakub! Prepáč. Možno by bolo naozaj lepšie odísť. Ako sa tu každý deň umárať pohľadom na ňu a vedieť, že ju aj tak nikdy v živote nedostanem. Možno by si nemal ísť na univerzitu. Ale do učenia. Hm? Za krajčíra. Ale... Keby to pomohlo, šiel by som. A do Krakova nemôžem ísť. Kvôli matke. Nemôžem unikať samu. Odkedy zvolili otca za Richtára, tak je stále na cestách. Čo Tereska? Vídate sa? Hej. Občas. Na ulici. Niekedy sa mi podarí strčiť jej do ruky odkaz, keď prechádzam okolo nej... v kostole. A ja, že prečo je taký pobožný? No, keby chodila do kostola Čierna pani, aj mňa by ste tam videli častejšie, pán farár. Tebe by som mohol pomôcť, Gregor. Referencie od mešťanov, ktorým učíš deti, sú vynikajúce. Chvála veľká, pláca malá. Vidíte. A ja som si myslel, že mi poradíte, čo s tou čiernou babou. No, na to si netrúfam. Ale môžem ťa odporučiť učiť v rodine, kde za hodinu trikrát platia. Trikrát? Trikrát. Každý človek by sa mal vzdelávať. Či muž, či žena. Vzdelaného človeka si každý váži. A ty si vzdelaná? No, som.
ale chcem byť ešte viac. Aby sme si ťa museli ešte viac vážiť? Ozi máma hovorí, že pre dievčatá je to strata času. Aj tak vás otec povydáva. Chudák otec. A kde by našiel toľkých ženichov? Tebe už našiel. Majstra Géca. Ale ty chceš Richtároho Jakuba. My to vieme. Dobrý deň. Vítajte, pán farár. Pán... To je... Zacharides. Gregor Zacharides. Dobrý deň. Nelietajte! Nelietajte! O chvíľku sa vrátim. Počkajte, zabudla som si šatku. Dobre, Betka, daj na ne pozor. Ja som ju mala. Nerob. Čo, mamikáš? Pozri, zase je tu frajer. Odiď! Tereska nepríde. Ešte ma hodil s pánom farárom. Aj my sme sa učili. Ale náš učiteľ je mladší, tak sme sa učili kratšie. Prečo stávaš pred našim domom? Vyčkáva Terezu. No nie. Otec mu aj tak nedá. Kričal na ňu. Kričal? Veľmi. Prečo? Nechcem majstra Getsa, ani aby som... Odiť, ide otec. Dobrý deň, pán senátor. Ako sa opovažuješ? Čo tu robíš pred môjim domom? A vy? Čo tu? Kde je Róza a Tereza? Tereska ma hodí už spálo farárom. My čakáme Ozi, mamu. Ideme na prechádzku. Domov idete. Už aj, počuli ste? Šup, odchod. Dobrý deň. Poďte. Dobrý deň. Je zlý na tie deti. Prečo na ne kričíte? Oni za nič nemôžu. Počúvaj ty, niktož. Hovorím ti, posledný raz ti hovorím, zabudni na moju dcéru. Nedostaneš ju nikdy, radšej ju zabijem vlastnými rukami. Milovali ste vy niekedy? Martin Dévaj. Ak áno, tak potom musíte vedieť, že sa Teresky nikdy nevzdám. Počuli ste? Nikdy. To si ty, Jakub? To som ja. Ty? Nepozveš ma ďalej? Nepozvala som ťa ani k dverám. Nemám doma muža. Neprišiel som za ním, ale za tebou. Už viac ako pred 20 rokmi som ti povedala, aby si za mnou nechodil. Pravda. Zatvorila si predo mnou dvere a otvorila srdce tomu privandrovalcovi. Zradila si ma. Nezradila. Iba som sa slobodne rozhodla. Podľa hlasu svojho srdca. Ukradol mi ťa. Nebolo čo kradnúť. Nikdy som ti nepatrila. Dala si prednosť úspešnému notárovi. Pred obyčajným krajčírskym majstrom. Dala som prednosť tomu, koho som milovala a milujem. Tomu, kto miloval a miluje mňa. A ja? Ja som ťa nemiloval. A nemilujem. Keby si si ma aspoň vážil, Martin. Neživil by si v sebe nenávisť. A neprikrmoval by si ju svojou sebaľútosťou. Jeho nenávidím. To si mi prišiel povedať? To viem už dlho. Nenávidím všetko. Na čo sa pozreli krajovské oči, čoho sa dotkli krajovské ruky. A preto nedovolím, aby sa tvoj syn čo len pozrel na moju dcéru. To som ti prišiel povedať. Jakuba Tereska. Bože môj. Zakáž, počuješ? Zakáž mu to. Druhý raz sa od kraja okradnúť nedám. Sú to dvaja slobodní ľudia. Sami sa musia rozhodnúť. Sami musia zmerať silu svojej lásky tak, ako kedysi ja. Druhýkrát si ma odmietla.
To trpko oľutuješ. Máš nejakú ráže, história ukáže, ký prospech a komu vzíde. Ponie to pomoci, keď túžba pomoci veliteľov neobíde. Niekto chce ideál a niekto piede stál šľohnúci večnosti trocha. A z koľkých myšlienok zostal len odliatok veliteľ a jeho socha. Vzpúra, rebélia, vojna, povstanie, čas ich zarovná, socha zostane, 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 zostane. Aj kuruci, kruci, sú zem jak horúci, kuruci, kruci, sú zem jak horúci, kuruci, kruci, sú zem jak horúci, kuruci, kruci, sú zem jak horúci. Veru, dostávajú naprav. Dobre hovoril náš pán cechmajster. Za pravdu ťažký boj, húf chlapov znojí, znoj už zajtra neznáš ich mená. Hrajú černých ber, zvíťazia, veliteľ, jemu sa pripíše cena. Tak zbrane cvenčite, vy chlapi prežite, bráňajte len bok po boku. Vždy, kto tam na koni, úspech si nakloní, bojuje za vlastnú sochu. Vzpúra, rebélia, vojna, povstanie, čas ich zarovná, socha zostane, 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 zostane. Aj kuruci, kruci, sú zem jak horúci, kuruci, kruci, sú zem jak horúci, kuruci, kruci, sú zem jak horúci, kuruci, kruci, sú zem jak horúci. Na zdravie. No čo je, hrdinovia? Prečo nie ste pri Trenčine, ale v našej krčme, ha? Ty, strihaj súkno a nepleť sa do vojenskej stratégie. Počujete ho? Ako by strihať kabát bolo jednoduchšie, ako sa šabľou oháňať. Nechajte tak, majster. Majú plné gače. Pravdu mal ctihodný pán Devaj, keď nás pred nimi varoval. Ale na tých našich gačiach najviac zarábal on. Šijeme, kto si čo doskáže. Raz kurucké, raz cisárske, len niekto sype. Počúvaj, neprovokuj. Tu máš písaničko od Teresky a zmizne. Máš? Celý čas sa sem pozerá. Boh vie, čo bude s rebelskými pandrlákmi, keď dotiahne vojsko jeho veličenstva. Chceme sa uvrhnúť do nešťastia. Mali sme sa opiť rečičkami o slobode. Mali by sme odísť. Ale prehrávate! Chystá sa zrada. Ako vieš? Bol u nás Láni, povedal, že niektorí senátori sa prikláňajú k Dévajovi. Chcú napadnúť kurúckú posádku. To nie je dobré. Ja viem, ale... Otec to nevieš. Mám pre neho list, ale nemôžem ho doručiť. Stále na mňa dávajú pozor. Kde je teraz? Ber! Vraj v Krakove. Ale ten list, máš ten list? Mám. Prečo? Ešte toto. Je na čase, aby som sa pobral po 5 rokoch do Krakova. Zmiznem, kým sa mlátia. Grima! Tak čo striga? Čo vešťa čertové obrázky, ha? Dovoď! Ešte sme neprehrali! Zabil. Vidím smrť! Zmizni. Mám teraz iné starosti. Čo do mňa chceš? Prečo mi nedáš pokoj? Tisíckrát. Pomôž tomu, komu pomôcť máš. Vráť sa a tu hľadaj. Čo nájdeš, rozumne použi. Inak sa kliatba vráti. Vyše 2 rokov som ťa nevidel. Ale nie dňa,
Nie je hodiny, aby som na teba nemyslel. Viem, ako ti je. Zvlášť teraz, keď sa cisársky tisnú na spiš. Vrátim sa. Vydrž. Verím, že mi Boh pomôže. Tak, ako pomôže Gregorovi dostať sa nazad k vám s týmito listami. Rákoci ustupuje, držte sa. Nové a nové mestá sa pridávajú k panovníkovi. Čo tým chceš povedať? Že aj my by sme mohli? Som kapitánom mesta, poznám svoju povinnosť. Ja pôjdem z hradieb ako posledný. Ale musím vás informovať, páni senátori, o situácii, ako ju poznám od zvedov a z krajovho listu. Píše listy a sám sa tu neukáže. 2 roky je Kežmarok prakticky bez Richtára. Zastupujem ho najlepšie, ako viem. Vy ste ma poverili. Teraz si mesto v situácii, keď nemôžem zostať bez oficiálneho predstaviteľa. Musíme si zvoliť nového Richtára. Niekto musí niesť zodpovednosť za to, ako sa mesto zachová. Bezprostredné nebezpečenstvo nám zatiaľ nehrozí. Ale hrozí. Kraj zháňa posily. A privedie ich. A kedy? Prečo tu nie teraz? Keď ho mesto potrebuje. Vary by sme mohli aj sami rozhodnúť. Martin má pravdu. Cisár nám neodpustí, že sme sa spriahli s Rákocim. No, zdá sa, že naozaj nie sme schopní dohodnúť sa. Hlasujme. Ja sa bojím. Bojím sa o teba. Bojím sa o našu lásku, ktorá nemá budúcnosť. A predsa sa aj nedokážem vstať. Nechcem ti ublížiť. Ale ublížiš mi, keď ma prestaneš milovať. Chcem byť tvoja. Si moja. Patrím ti od chvíle, čo som sa narodila. Budeš mi patriť navždy. Nevzdám sa ťa. Páni, páni senátori, upokojte sa. Kapitán Láni,
A posadajte si všetci. List pre vás. Nie vtedy vysedúvať. Cisársky sú pred hradbami a my nevieme, čo ideme robiť. Akože nevieme? Budeme bojovať. Proti takej presile? Aj proti presile. Máme mocné múry. Koľkokrát nás žubránili. Dévaj má pravdu. Dnes je iná doba, iné zbrane. Múry, hradby. To nás neochrání. Nie je to celkom tak. Nepodceňujú naše hradby. Zastavili sa pred Ľubicou. Sústreďujú sily k útoku na Kežmarok. Nepodceňujú naše hradby. Čo teda navrhuješ, kapitán? Pripraviť sa na boj. Tak. Dokedy ubrániš mesto, kapitán Láni? A za akú cenu? Neubránime sa. Čo teda navrhujete? Vyšlime k cisárskym poslov. Zradiť? Nahováraš nás na zradu. Páni senátori, musíme sa brániť. Za cenu koľkých životov? Keď sme sa pred rokmi vzdali Rákocimu, to nebola zrada? K Rákocimu sme sa pripojili, pokiaľ nás pamäť neklame. Veď práve. A teraz čakáte, že sa cisár nad nami zmiluje? Zrovnajú nás zo zemou. Ubránime sa. Stajme sa. Tak dosť. Počúvam, počúvam. A počujeme len samé hysterické pre a proti. Len samé lamentácie. Keby som bol mladší, už by som bol na hradbách. Rozostavil vojakov, vymyslel taktiku. A vy čo? O čom sa tu dohadujete? Zradiť či nezradiť? Zamýšľate sa nad tým, koho a čo chcete zradiť? Svoje mesto. Mesto, ktoré vás rodilo, kojilo a pestovalo. A teraz, keď potrebuje vašu pomoc, zdráhate sa priniesť mu akúkoľvek obeť? Nejde o nás. Ide o životy našich žien a detí. Zrovnajú Kežmarok so zemou. Bude dobre, ak budeš na to pamätať. Musíme sa ubrániť. Niet inej cesty. Máš pravdu, ubránime sa. Jako? Kraj prišiel. Si to ty? Pán kraj. Ako si sa? Kde sú cisársky? Odtiahli? Nie. Stoja pred Ľubicou. Chystajú sa udrieť. A ty si ako prešiel? Podzemnou chodbou. Priamo od Popradu. A neprišiel som sám. Priviedol som posilu. Kapitán Berčeni a jeho chlapi nám pomôžu. Vítajte. Martin, zoznámo s plánmi mesta. Jakub, si v poriadku? Som. Vidím, že tu sedíte celú noc. Mali by ste si oddychnúť. Nabrať síl. Oddychnúť? Nedocenuješ situáciu. A potom Richtár nás ešte nerozpustil. Bolo mi cťou zastupovať ťa, Richtár kraj. Uvidíme, či si neklamala. Pane Bože. Tekeli ho poklad. Neklamala. Jakub, počkaj. O čo ide? Martin?
O všetko. Ale predovšetkým o deti. O naše deti. Dopočul som sa čosi. Nie som s tým celkom uzrozumený, ale... Tak ty nie si celkom uzrozumený. Tak počúvaj. Ja nesúhlasím. Nedovolím. Ty nedovolíš. Je to ich život. Môj syn je... Tvoj syn? A čo ak to nie je tvoj syn? Čo keď je... Moju ženu neurážaj. Nie si hodný ani prach na jej čižmách lízať. A môjho syna sa nedotkni. Ani v myšlienkach. Konečne, Jakub. 2 roky som túžil po tomto okamihu. Každá túžba sa raz vyplní. Každá. Jakub. Stalo sa niečo? Som unavený. Musím si oddychnúť. Nebudem ťa rušiť. Mám ťa zobudiť, keď sa vráti Jakub? Netreba. Vstanem sám. Naučíš, že na tú látku nemáš prášiť? Tak ako mám teda pozametať? Tak si pristaň skôr a zametaj, keď tu nikoho nie! Hej! Nechaj ho! Nemôže za to, že si sa zle vyspal. Asi zabúdaš, s kým hovoríš. Ja viem, že si už majster, ale táto dielňa ti ešte nepatrí! Čo sa to tu robí? Bojisko bude o chvíľu pod hradbami a nie v mojom dome. Dnes sa už nebude robiť. Jano, môžeš odísť. Aj ty. Mišo? Upaľuj na radnicu a keď sa niečo bude diať, príď mi povedať. A ty? Dovolíte, pán cechmajster. Rád by som s vami hovoril. Medzi 4 očami. Vyzeráte unavene. Neboli ste doma? Bol som na radnici celú noc. Veď vieš, čo sa deje. Aj my sme boli pri hradbách. Dejú sa tam zaujímavé veci. Áno. A čo mi chceš naozaj povedať? Videl som mladého kraja. Ako vyskakuje z okna vašej céry. Róza! Róza! Čo je? Čo sa deje? Kde je Tereza? Ozi, kde by bola? Ozi, vo svojej izbe. Pošli ju okamžite sem. Ježišu Kriste! Pán majster! Pán majster! Pán ti záradníci už útočia!
Opovážte sa odísť z domu. Počuli ste? Tichučko. S ňou sa ešte pozhováram. Nestoj, hrdina, pod so mnou. Prečo si na nás zoslal bolesť, hrôzu a smrť? Viem, veľké muselo byť naše previnenie. Pokorne prijímame tvoj trest, dobrotivý Bože. Len ťa prosím, Bože milosrdný, zhliadni na duše tých, ktorí po tomto boji predstúpia pred tvoju tvár. Naplň ich srdcia láskou, aby dokázali odpúšťať svojim nepriateľom. Buď milosrdný k ich smutku a nedopusť, aby srdcia choré žialom liečili nenávisťou. Ochraňuj mi muža a syna a nedovol, aby som v ich srdciach upadla do zabudnutia. Ani Kežmarok. Koľkí sú na hradbách? Všetci obyvatelia. Treba sústrediť sily na nižnú bránu. Tam nedopadajú strely z hradného vrchu. Nešťastný hradný vrch. Všetci sme vedeli, odkiaľ príde nešťastie. Horí! 700 dôl horí! Kde je Lán? Pri rytiarskej veži. Bež tam. Nech Láni zoženie mužov na hasenie. Chod tam. Dobre. Pri krajčírskej bráne vládne zmetok. Niekto by tam mal prevziať velenie. Ideme tam. Nie. Dobre. Ja idem. Kde je kraj? Kde je Richard? Počkaj tu! Áno, dobre. Pán kraj, horí. Čo je? Čo sa deje? Váš dom horí. Dostal zásah. Zrútil sa. Zuzana. Idem to povedať Jakubovi. Čiarskej veži horí! Je rýchlo! Poláhajte sa, moste vodu! Treba ten dojesť vodu! Lebo dosť je vodu! Haste! Zuzana! Zuzana! Kde si? Pre Kristove rany, len sa nehýb. Odpusť mi. Láska moja, odpusť mi. Milujem ťa. Ty mi odpusť, že ťa opúšťam v najťažšej chvíli. Nie, preboha, Zuzana! Mama! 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 Chlapci moji. Mama? Takto si vás chcem zapamätať. Nie, nie. Bola tu sama. Bola tu sama? Ale tu stále tu bola sama! Stále tu bola sama, chápeš to? Bola tu stále sama! Láni, prečo mlčia naše delá? Prečo nestrieľajú? Zradili nás všiváci. Na krajčírskej veži vyvesili bielu zástavu. Ja to nemôžem. Prečo? Prečo, preboha? Povedali, že ste ušli. Opustili Kežmarok tajnou chodbou. Kto to povedal? Götz. Majster Götz povedal, že vás pán Dévaj videl utekať. Prikázal otvoriť bránu. Dévaj! Ten zradca, kde je jeho? Zrada otvorila brány mesta. Kto chce, nech odíde. Tajná chodba je otvorená. Páni senátori, pripravme sa na dôstojnú kapituláciu. Boli by sme sa udržali.
Generál Heister. V mene jeho cisárskeho veličenstva preberám do svojich rúk mesto Kežmarok. Za velezradu a kladenie odporu vojskám jeho veličenstva vás pozbavujem úradu a odovzdávam do rúk spravodlivosti. Dévaj. Ty zradca. Zachránil som mesto pre tých, čo ešte žijú. Zradil si. Chovajte sa slušne k svojmu novému richtárovi. Pán Dévaj, označte troch najväčších rebelov. Budú odovzdaní Katovi a po potvrdení rozsudku jeho cisárskym veličenstvom popravení. Ste si istý, že vaše rozhodnutie je správne? Lebo ja nie som. Chcem sa stať Jakubovou ženou. A chcem pretrhnúť svojou láskou tú reťaz nenávisti. A ty, Jakub? Milujem túto pánu. Dobre teda. Kde sú svedkovia? Gregor sľúbil, že niekoho privedú. Jakub! Chcem s tebou hovoriť. Až potom. Začníme. Tvoj otec. Pohyb! Rýchlo! Otvorte! Chceš s tú prítomnou Terezou Dévajovou vstúpiť do stavu manželského? Áno. Vylomiť! Pán farár, preboha, rýchlo. Pýtam sa ťa. Chceš s tú prítomným Jakubom vstúpiť do stavu manželského? Áno. Otvor! Učuješ fara! A prehlasujem vás za muža a ženu. No, rýchlo, chodte v pokoji. Nepočuli ste, utekajte! Chodte! Počkaj. Niekto nás zradil. Kto o tom vedel? No tak, Jakub, počkaj. Ty jedine si vedel. Nie, Jakub, preboha, čo si tu? Preto si meškal. Jakub! Hádam si, nemyslíte, veď našiel som poklad. Ukázala mi ho čierna pani. Tu ho máte. Chcel som im to pre začiatok, Tereske ako veno. Postavte za tú kaplnku. A zvyšok, keby sa vrátil. Choď za ním, musíš mu to vysvetliť. Utekaj, neskúš sa tu nájsť. Vypne sa pohyb. Kde sú? Hovor, lebo aj ty skapieš. Berte ho. Boh te odpustí, lebo nevieš, čo činíš. Nevieš, čo činíš! Nezachránili sme ho. Ani naša láska. Jakub, počkaj! Jakub! Jakub! Jakub, to ona! Čierna pani! Jakub, tie peniaze som našiel! Jakub!
Jakub! Tak čo? Našli ste, mladý pán? Nie, nenašiel. Tým vašim kartám nemožno veriť. Karty nikdy neklamú.